Uchovajte si najkrajšie chvíle vášho dieťatka a vytvorte mu online denník, kde časom nikdy nevyblednú. S denníkom bábätka môžete mať neustále pred očami všetky víťazstvá, z ktorých ste sa spolu tešili. Nezabudnite na výzvy, do ktorých ste sa spoločne zahryzli a vy ste potom s otvorenými ústami sledovali, ako ide vaše dieťa vpred. Oživíte si hmlisté spomienky na veselé narodeninové oslavy či jedinečné slovné novotvary vášho drobčeka, ktoré sa už nestratia v čase. S denníkom bábätka sa nemusíte báť o bezpečnosť vášho dieťaťa. Zdieľate ho iba s ľuďmi, ktorých si sami vyberiete. Uložte si to najcennejšie, čo máte. Vytvorte dieťatku denník bábätka a uchovajte si najlepšie momenty z jeho detstva aj vy.